Takže čaute, po dlhšej dobe som sa rozhodol natočiť zase nejaké video. Niečo čo sa týka fitness alebo skorej by som to nazval fitness sračky, no niečo takéto. V poslednej dobe som nemal vôbec čas točiť takéto videá, pretože som pridával videá z tréningov, zo súťaží a podobne, takže vôbec na to nebol čas. Času mám málo a vlastne dosa sa toho stalo, tak chcel by som k tomu niečo povedať. Zase nemám nič napísané, takže budem to dávať z hlavy, čo ma nápadne, to ma nápadne, čo ma nenápadne. Tak to asi nepoviem. Takže začal by som tým, že začala sezóna súťaží, hlavne čo sa týka kulturistov. Ja som sa tento rok rozhodol v kulturistike nesúťažiť kvôli tomu, že som na to jednoducho malý a na to aby som bol v najťažšej váhovej kategórie. kategórii by som potreboval minimálne aspoň tak 115-120kg svalov k mojej výške na to aby som sa mohol nejak lepšie umiestniť čo zatiaľ nemám a vlastne v blízkej dobe asi ani mať nebudem pretože som vo váhe do 110kg a v tejto váhe sa mi celkom darí na súťažiach, na silových súťažiach, umiestňovať sa, podávať nejaké výkony, ktoré majú nejakú cenu. Takže sa budem venovať asi skorej týmto silovejším veciam, aj keď nikdy nahovor nikdy. Ale každá jedna vyhratá súťaž mi otvára dvere k lepším súťažiam. A dáva mi to lepšie možnosti. Dobre, takže poďme k tej kulturistike. Takže veľa kulturistov si myslí, že príprava na súťaž znamená proste postaviť sa na pódium a ukázať tam čo najlepšiu, najvymakanejšiu formu, prísť najtvrdší, najväčší a všetko toto, čo treba. Každý to dobre pozná, poriadne to vydietovať, poriadne to nasypať, lebo čo si budeme hovoriť, bez toho by to nešlo. Aj keď iní ti povedia, že áno, ja ti hovorím, že ne. Takže, o čom to teda je? Poznám strašne veľa borcov, ktorí sú úplne super. Majú 110-115 kg svalov. Mákajú na sebe niekoľko rokov. A na súťaž chodia brutálne pripravení. Ale nikto ich nepozná. Pretože proste spraví to, že maka celý rok, príde na súťaž, tam ho 5 krát fotí fotograf, ktorý fotí aj tak na hovno, takže má pár fotiek, dá sa povedať kvázi dobrých. No a pokiaľ to súťaž nevyhrá, tak tam to aj končí pri tých 5 fotkách. Takže skúsa na tým troška zamyslieť. Určite sledujete Kira, Kiro Beast, alebo jak to presne má, ani neviem, proste klasika Kiro, Súťaži šport model, Není to ani nejaký brutálny kulturista, ani nič podobné, ale keď si pozrieš o pár videí, tak hovorí, že príprava na kulturistickú súťaž začína v tom momente, ak tú prípravu začneš. Není to len o tom, že sa potrebíš na pódium a správia ti 5 fotiek a robíš všetko, aby si sa umiestnil, pretože keď keď to spravíš tak, že budeš len cvičiť, že budeš len cvičiť, postavíš sa na pódium v brutálnej forme, ideš, ideš s tým vlastne ideš s tým na tú súťaž, že všetko stavíš na jednu kartu, buď to vyhráš a ľudia ťa budú poznať, alebo to nevyhráš, budeš mať brutálnu formu, ale nikto proste o tebe nebude vedieť. Takže príprava na súťaž začína tým, keď sa na tú, prípravu, na tú súťaž začneš pripravovať, to znamená ukázať tým ľuďom, jakú ide stravu, jak ideš jak dietu, jaké máš tréningy, čo robíš iné, ako ostatní kulturisti, kto ťa trénuje, jak makáš, jak vyzeráš. Poznám x kulturistov, čo sú fakt brutálni a za celú za celú svoju prípravu nemá jednu, dve normálne fotky svitka Chápeš? Proste ja to chápem, že áno, máš svoju dietu, máš svoj beast a podobné veci ale potom sa nevzťa, že nemáš sponzorov, pretože čo ponúkneš ľuďom? Si brutálny, ale nikto ťa nepozná. Toto sa podarí jednému človeku z milióna. Napríklad taký človek je krížanek. 10 rokov cvičí, potom príde na súťaž a povyhráva 10 súťaží po sebe. Povyhráva medzinárodné súťaže, jak je Diamond Cup, Evils a podobne. A je to typ človeka, ktorý sa preslaví len tým a získa sponzorov len tým, že chodí na tie súťaže a vyhráva ich. Lenže, keďže ich vyhráva on, tak ty ich asi nevyhrávaš. To znamená, že pokiaľ chceš ten sponzoring a chceš niečo viac, chceš niečo viac ako ostatní, tak musíš niečo viac aj preto robiť. Pokiaľ by som išiel na súťaž napríklad v mŕtvom ťahu a pridám diplom, na tom diplome je 312 kg, tak človek to vidí a povie si, no 312 kg. Lenže bežný človek, čo nepozná tento šport, jemu to nič nedá. Nijak ho to nezaujme. Lebo proste vidí na papieri 312 kg. A to isté s kulturistikou. Proste tvoji kamaráti vedia, že si dobrý, tvoja rodina to vie, tvoje okolie to vie, ale to ťa neuživí, to ti sponzorov nenaženie. Takže buď sa dokážeš prezentovať, buď dokážeš točiť nejaké videá, niečím zaujať, nejako oslovitých ľudí, alebo môžeš byť hociak dobrý, ale môžeš zabudnúť. Pokiaľ chceš niečo viac, musíš robiť niečo viac. A to isté strongmeni, powerlifteri a tak. Proste idú si svoje beasty podobné veci, potom hodí nejaké video na súťaž, na Facebook, proste natočené kalkulačkou alebo ja neviem čím a proste pre bežného človeka je to úplne nezaujímavé a ten hype dá sa povedať kvázi tú slavu alebo proste to že ťa ľudia začnú vnímať tak to tu sa jedná o to zaujať bežných ľudí a ne o to že proste v komunite powerlifterov, v komunite Strongmenov a v komunite kulturistov a ľudí, čo sa do toho vyznajú, no tak tam si známy. Jasnačka, tam môžeš byť známy, lenže táto komunita je malá, pretože pretože tých ľudí je málo proste, čo sa tomu venujú naplno, čo tým žijú a podobne. Ja chápem, že si napríklad v diete si vydietovaný a dojdeš domov, nevládzeš, ješ na tréning, nevládzeš a bla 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 bla. No ale proste vybral si si to, vybral si si to ty, ne ja. Takže, pff, proste keď si si to vybral, tak to musí zvládať jednoducho. Pokiaľ chceš niečo viac, musíš robiť niečo viac a niečo návyššie. Proste tohoto sa drž, ja tiež takisto e, idem na tréning, zvinem tam 300 kg na mŕtvolu, zavenčujem tam 220 kg a bla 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 bla. Potom by som mohol ísť domov nažrať sa ležať, vyspať sa, proste relaxovať, ale ne, ja idem do práce a doma cez voľný čas si striham videá, to tamto, chodím na tréningy, keď ma zavolá niekto, niekto, kto mi niečo môže dať v tréningu, alebo niekto, od koho sa ja môžem niečo naučiť, tak, toho ide, tak do toho idem. Pokiaľ chcem natočiť nejakú motivačku alebo niečo podobné, jak sme to učili spojiť top workoutistov lifterov a podobných ľudí dokopy na jednom videu, tak do toho idem a pracujem na tom. V Čechách je to napríklad úplne bežné, že napríklad nejaký Aleš Bursa ide na tréning, ja neviem, povedzme si príklad s krásinským a ty idú trénovať, ja neviem Treba k nejakému Strongmanovi k Punimu alebo hocičo, proste miešajú tam jedno s druhým, s tretím a tých ľudí to zájme, bežného človeka to osloví. Ale robiť niečo na takej báze, že oh, teraz som ťažký kulturista, za celú svoju prípravu neukážem svoju formu, nenatočím jedno video na tréning, pretože ja dojdem na súťaž, tam vyhrám, až tam sa ukážem, bude to veľké prekvapenie a vieš čo sa stane nakoniec? Nakoniec dojdeš na tú súťaž a nevyhráš. A čo potom? No a potom si v piči. Takže si to treba jednoducho rozmyslieť. Keď ten šport robíš náplno a dávaš tomu všetko, tak určite, keď tým chceš žiť, tak určite by si mal zapracovať aj na tejto druhej časti. Takže toto je asi taká odpoveď na často kladenú otázku, že prečo nemám sponzorov prečo. A ďalšia vec, troška by som sa vyjadril k súťažiam na Slovensku. Celkom mi to príde trápne, že mm, v niektorých kulturistických súťažiach je open od 85 kg, potom vedľa seba stoja borci, jeden má 85 kg a druhý 120 kg. A na čo ti to je? Na, čo, na, čo, na čo súťažíš v IFBB, keď nevedia spraviť ani poriadnu súťaž? Ty sa chystáš na ako úplný dement, minieš na to kopu peňazí a oni ťa potom postavia vedľa niekoho, kto je o 30 kg ťažší. Však to není normálne, to nemá úroveň a správia to kvôli čomu? Kvôli tomu, aby nemuseli spraviť 10 kategórií, aby v každej kategórii nemuseli spraviť vyhodnotenie a dávať tam ceny. Pretože nemajú peniaze. Ne, že nemajú peniaze. Pretože chcú mať viacej peňazí. Chcú na tom viacej zarobiť. Lenže teraz to je už úplne jedno, či bude súťažiť v NABE, v IFBB, alebo hoci kde, proste musíš ísť na súťaž, pod federáciou MPC a kvalifikovať sa na nejaké poharovky a tam môžeš štartovať z NABY alebo z IFBB, to je úplne jedno. Tak ti hovorím, radšej si vyber nejakú poriadnu súťaž, kde sú kategórie, kde súťažíš s rovnocennými supermi a srad na takéto súťaže, pretože to nemá zmysel, akurát tak okradajú ľudí. Toto je tá naša kulturistika. Takže asi toľko k súťaženiu v kulturistike a k tomu, ako získať sponzora. No a ešte by som sa vyjadril teda k súťaženiu z žien alebo k niečomu takému to. Takže v poslednej dobe si celkom všímam dosť, že strašne veľa mladých dievčat alebo bab, nazvime to tak, chce začať súťažiť v bikinách alebo niekde inde, väčšinou v bikinách, pretože na to, aby šli do body alebo tak, tak na to nemajú, pretože tam sa musí fakt makať, aj sypať. Takže idú do bikín, idú do nejaké federácie, SNPKF, ani neviem čo, proste nejaká nová federácia naturálna, čo ich 350 kategórie úplne nezmyselné, úplne o ničom. Proste ide tam, len kvôli tomu, aby mala pár lajkov na Facebooku, aby sa mesiac šťavčka hrala, jaká je bikina. Ide tam s takou formou, že bežne po ulici vidím krajšie baby, že idem na kúpalisko a vidím tam 50 krajších ako ona. A ona tam ide s takou formou súťažiť, čo povie, že už je odvodnená bla Bla, bla. Oh, aké som mala stavy, som rada, že to so mnou rodičia vydržali. Hen to, tamto. Pozri sa na ňu a čajka má 20% tuku. Tak jaké môžeš mať stavy? Tebe jebe, však to je úplne smiešne. Dobre, ale ide o lajky proste. Lajky, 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 lajky. A mať nejaký hype na Facebooku. A ešte nebude získať sponzora. Ty kokot. Akože za čo? Za to, že ukážeš cecky alebo rič? A forma žiadna, odmakané nič? chystáš sa na súťaž 3 mesiace. O, vlastne ty 3 mesiace iba makáš. Počkaj, ty 3 mesiace, teraz si začal cvičiť a ideš po 3 mesiacoch na súťaž. Čo ti jebe? Tak to chcem proste za 3 mesiace sa stať nejaký majster Slovenska alebo niečo za 3 mesiace tréningu. Nech ti to najebe, to berem. No a teraz ďalšia vec už keď kvázi tá čajočka ide na nejakú lepšiu súťaž do AFB kde aj nejako musí vyzerať tak na tú súťaž bude musieť asi určite sypať minimálne tam dať nejakú klembu a oxanondrolón a pokiaľ to aj teda odvodní a nedojde tam s 10 alebo s 15 tuku tak prvá vec čo sa stane že príde o prsia Druhá vec, čo sa stane, že aj potom Oxanondrole bude mať nejaké problémy s jej cyklom. Ďalšia vec, čo sa stane, že bude mať kopu ďalších vedľajších účinkov. Nechce sa mi to tu ani rozoberať, lebo by ste plakali z toho, ty kokot. A teraz ti dám otázku. Stojí ti to za tých pár lajkov na Facebooku, aby si si takto dojebala život? Stojí ti to za to? nerozmýšľaš, nerozmýšľaš hlavou, rozmýšľaš len... <coughs> Nechcem byť neslušný, ale vieš, čím rozmýšľaš? No tak asi tým. Rozmýšľaš o tom, koľko budeš mať lajkov, aký budeš mať hype a jak sa z teba chlapi pojebu. A vieš, čo z teba bude za mesiac? Za mesiac budeš jak vyžratá svinia, ty kokot. Takže takto končí tých 90% fitnessiek potom tom piče celý rok pridávaš fotky z jednej súťaže, kde si aj tak na piču vyzerala, jaká si fitness a bla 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 a jak tým žiješ. No a vieš čo sa stane, že ťa vidím na ulici ty kokot a ani ťa nespoznám. Takže... Takže čo ti k tomu poviem? Takže raz si bola na súťaži, žije z toho ešte 10 rokov a to je celý tvoj život. Lajky, nejaká kvázi súťaž a týmto aj končí, pretože to není, to není, že by si to robila pre seba, ale robíš to proste pre Facebook, pre Instagram, pre lajky, pre kokotov, pre uchylákov a pre podobných. Proste, aby si ťa nejaký chlap všimol, alebo aby si ťa chlapi aspoň troška všimali, lebo doteraz, doteraz do teba nemal nikto záujem, tak už si kvázi bikini fitnesska a teraz sa s teba všetci pojebu, ne? Mhm. Dobre. Nemám nič proti bikinám, uznávam ženy, čo tým žijú niekoľko rokov, čo na sebe tvrdo mákajú a aj na sebe vyzerajú. Ale keď niekomu zájebe. z roka na rok, ty kokože postavím sa na pódium, pripraví sa na súťaž, vyzerá úplne nápiču na tej súťaži, jak hovno, lebo to proste nerobí, že by to chcel robiť, ale robí to prejebnutý Facebook. No a potom z toho ešte 10 rokov žije, Tebe, jebe. Tak sa na seba troška zamysli Proste, pokiaľ nejsi s týmto športom zmierená a nechceš tým žiť celý život, tak to radšej ani nerob. Pretože viac si to zoberie ak ti to dá. Uvidíš, časom. Lenže je mi jasné, že teraz v tej tvoji kvázi proste hlavičke na tým nerozmýšľaš a rozmýšľaš len na tým, ty koko či si nájdeš nejakého bohatého chlápa alebo niekoho do piček, kto sa do teba zalúbi do tvojich potiek. Na Facebooku ty koko a keď sa spozná ten chlapec, tak aj tak Dopíčeš zistí, že už to nejsi dávno ty, čo si stala na pódiu, ale že ty kokot teraz si o 15kg ťažšie a Prvé čo spraví je, že uteče A potom budeš písať na Facebook, že prečo si sama ty kokot Tak asi preto to A tak no Tak čo k tomu asi viacej povedať Takže toto je môj názor na súťaženie v Bikini Fitness, že Pokiaľ to robíš na to, na to aby si sa niekomu zápačila, aby si mala mesačnú slávu z lajkov a z tvojej trápnej súťaže, ty kokot, v nejakej asoci asociácii, čo do piče mm, vznikla teraz pred mesiacom, tak tam si majsterka Slovenka, Slovenska a myslíš si, že teraz sa každý chlap seba pojebe, no tak jeb na to ani nezačínaj súťažiť. A rešpekt pre všetky baby, čo fakt majú formu, fakt na sebe tvrdo makajú a žijú tým a robia to pre seba. Fakt, akože uznávam vás, že je to drína, ale nepačia sa mi tieto skurvené rýchle kvásky. Takže asi toľko k súťaženiu. A k tomu, ako získať sponzora. Tak toto je taký môj názor na túto dobu dnešnú. A tak. Dosť mi to aj znechutilo tú kulturistiku, aj toto všetko, pretože... Začínalo to tým, že súťažila fakt elita a dlho trvalo, kým si sa dostal na podium. Ja osobne som na seba dosť prísny a a nepatrím k tým ľuďom, čo idú na súťaž a za každú cenu chcú súťažiť. Pokiaľ som nemal 100 kg svalov pri výške 185 cm, som na súťaž nešiel a trvalo mi 5 rokov, kým som to nabral. Proste. A vtedy neboli žiadne rýchlo kvásne kategórie ani nič podobné. Takže jediné čo som musel mákať a dreť, no a to som robil. A takisto to je aj teraz s powerliftingom. Proste som na seba prísny a kým som tento rok nezatlačil 220 kg, čo znamená dvojnásobok svojej váhy, tak som si povedal, že ja na súťaž nepôjdem. Že to je úplne zbytočné. A to isté pri mŕtvych ťahoch. A tak proste. Chcem podávať výkony na úrovni, byť špička na Slovensku do 110 kg, patriť k tým najlepším. A pokiaľ to tak nebude, tak ja na to proste. Nepotrebujem byť nejaký papierový výťaz. Takže. Takže tak. Za mňa hovoria výsledky. Drina a to, jak makám. <kým> nerobím to rok, nerobím to ani dva roky. Cvičím pomaly od 16 rokov. Aj keď liftu sa venujem tak asi od 22. Prednedávnom som mal 25. No a tento rok som Prvý rok medzi mužmi a myslím, že som si vôbec nespravil hambu. No a viem, že za pár rokov im nebudem len konkurovať, ale môžem proste patriť k tým najlepším. Jediné, čo treba je vytrvať a makať. Proste, není najťažšie ísť na tréning a odmakať tréning alebo držať strávu. Najťažšie je vydržať byť vytrvalý a mať trpezlivosť. Trpezlivosť a makať, pretože tá sila, tá nepríde zo dňa na deň, na nej musíš proste pracovať niekoľko rokov. Takže asi toľko ku koncu. Čaute a tešte sa na ďalšie video, keď ma niečo nápadne. Nazveme to Fitness Ráčky 2.